Ak ťa už nebaví každodenná úprava obočia, toto je pre teba. Používam Didier Lab regeneračný set na lamináciu obočia. Jednoduchý trojkrokový systém navrhnutý na jednoduché a bezpečné použitie doma. Obočie nadvihne, vytvaruje a zafixuje do požadovaného tvaru. Celý proces trvá približne 15 minút, nevyžaduje predchádzajúce skúsenosti a vytvorí efekt ako zo salónu až na 8 týždňov. V sete nájdeš všetko, čo potrebuješ. Lifting lotion, setting lotion a boosting mask. Súčasťou balenia je aj kefka na obočie, mikroaplikátory a jasný návod, takže profesionálny výsledok dosiahneš aj sama. Čistenie. Najskôr obočie očistím, aby som odstránila make-up, masnotu a všetky nečistoty. Najlepšie výsledky dosiahneš čistiacou penou na obočie. Použiť však môžeš aj vodu alebo micelárnu vodu. Najdôležitejšie je, aby bolo obočie dokonale čisté a odmastené. Penu potom jednoducho zotriem navlhčeným batovým tampónom. Prvý krok – lifting. Teraz pokračujem prvým produktom – lifting lotion. Ten zmäkčí chlopky, aby ich bolo možné vytvarovať do požadovaného smeru. Nanášam ho na suché obočie od začiatku po koniec a dbám na to, aby produkt rovnomerne pokryl každý chlpok. Doba pôsobenia závisí od typu obočia. Doba pôsobenia prvého kroku. Ak sa chlopky pri česaní opačným smerom stále vracajú späť, nechajte produkt pôsobiť o niečo dlhšie. Ak chlopky zostávajú na mieste, proces je dokončený. Keď dosiahnem požadovaný vzhľad, produkt jemne odstránim suchým vatovým tampónom. Druhý krok – setting. Teraz pokračujem druhým produktom – setting lotion. V tomto kroku zafixujem konečný tvar obočia. Produkt nanesiem a chlopky prečesávam podľa tejto štruktúry. Predná časť obočia smerom nahor, oblúk nahor a von a koniec obočia smerom von, aby obočie pôsobilo krásne nadvihnuto a upravene. Aj tu doba pôsobenia závisí od typu obočia. Doba pôsobenia druhého kroku. Po uplynutí času produkt odstránim suchým batovým tampónom. Ak chceš výraznejší výsledok, môžeš obočie zafarbiť po druhom kroku ešte pred pokračovaním tretieho kroku. Tretí krok – boosting. Teraz pokračujem tretím produktom – boosting mask. Tento krok poskytuje intenzívnu hydratáciu a starostlivosť o chlopky aj pokožku. Produkt nanesiem a prečešem pre rovnomerné rozloženie. Pomáha udržať chlopky jemné, vyživené a pružné a zároveň upokojuje pokožku. Nechám pôsobiť približne 4 až 7 minút. Nakoniec prípadné zvyšky odstránim suchým batovým tampónom. Denná rutina – olej na obočie. Nakoniec používam olej na obočie. Odporúčam jeho každodenné používanie, pretože pomáha udržať obočie vyživené, jemné a pružné a zároveň predĺžuje výdrž výsledku. Taktiež sa prvých 24 hodín po procedúre vyhýbaj vlhkosti. Konečný výsledok. A toto je konečný výsledok. Takto moje obočie vyzerá po laminácii. Obočie je nadvihnuté, pôsobí plnšie a je už vytvarované, takže moja ranná rutina je oveľa rýchlejšia. Stačí ho len prečesať a som pripravená. Pred a po. Tvar vydrží až 8 týždňov a chlopky zostávajú jemné a pružné. Stačí len 15 minút a správny set, odkaz nájdeš nižšie.